Zdravíme vás z dielne GV Guitars. S Norbertom vám dnes predstavíme brúsne papiere 3M typu Cubitron 2 Hookit 775L. V prvom rade by sme upozornili na dierky a ich usporiadanie. Je ich oveľa viac a sú menšie ako na bežných papieroch. Toto predĺžuje životnosť papierov, lebo menšie diery sa oveľa ťažšie zasekávajú pri ostrých hranách. Oddeľovanie abrazíva je oveľa pomalšie. Jednoducho, tieto brúsne papiere vydržia viac. Toto umožňuje rýchlejšie nasadenie brúsneho papiera, netreba orientovať či hľadať správnu pozíciu. Tiež tieto papiere sú oveľa mekšie ako bežné brúsne papiere, čo môže byť ako prínos, hlavne keď používame penený interface pad, lebo oveľa ľahšie kopíruje tvar brúseného telesa. Môžete vidieť, ako krásne sa vie prispôsobiť aj k takýmto oblúkom. V tejto ukážke môžete vidieť brúsenie plochých povrchov. Ako vidíte, väčšie množstvo piliny sa odseje aj cez menšie dierky. Ako sme už povedali, papier sa nezachytí ani pri ostrých hranách. Umožňuje plynulé brúsenie. Brúsny papier 3M taktiež skvelo funguje aj s exotickými drevinami. Ako vidíte, pri použití interface padu samotný pad ešte treba orientovať, ale papier Hookit už môžeme bez problémov nasadiť. Brúsenie rôznych tvarov a oblúkov takto už nie je problém.